máš nejaký špeciálny rituál, keď ide hokej v televízii a keď to pozeráš, že najmä tomu máš tie isté papuče, alebo ja neviem, máš dres na sebe, alebo niečo podobné? Vždy sa pokreslím, spravím si veľa jedenia, pitia a všade musí byť ticho. No jedenie a pitie na tebe nie je až tak vidieť, ale to je dobré. No a ktorý hokejista je najlepší podľa teba? No, mne sa osobne strašne páči Dominik Raňák, ale inak podľa mňa sú všetci dobrí. Oni sú najlepší. No oni o chvíľu aj prídu a ty máš nejaký špeciálny pokrik, ktorým ich privítaš? Budem kričať ako najviac, len viem. Tak si to teraz nacvič. Dobre, len tak ďalej. Potom tu bude výborná atmosféra. Perfektne, to sa mi páči. Ty máš na líci 38. Takže bol Paľo Demitra tvojim obľúbeným hokejistom? Samozrejme, sledovali sme ho, či už hral v NHL alebo za Slovensko, bol proste pre nás super jednotkou. A videla si, že aj keď sme naozaj získali tú striebornú medailu, tak Zdeno Chára si obliekol dres číslom 38. Bolo to sympatické však, že? Áno, bolo to úplne geniálne. Ja som si všimla, že aj Kopecký mal to isté. Úplne ukázali chlapci, že ho nosia v srdci. Vidím, že máš aj dres, to je výborné. No a v súčasnosti najlepší hokejista podľa teba znáši? Pre mňa sú všetci. Nemáš žiadneho favorita? Tak pre mňa bol Pálo a keď som bola menšia, tak ešte Zedník ešte. Takže iba on. Všetky zápasy si pozorne sledovala? Áno, pokiaľ som mohla, tak áno, lebo študujem na vysokej škole, takže ak som mala možnosť, tak áno. Dobre, skúsime si prejsť ďalej, pretože tu sú trošku obmedzené podmienky, ale dostali sme sa, ahoj. Ty si videla všetky zápasy? Áno. A ako si fandila, poriadne? No, jak sa dalo. Nejakým špeciálnym pokrikom alebo niečím podobným? Také, jak vždy. A to je aký? Slovensko. Také. A iba tak potichu? Ne, nahlas. Tak nám to skús ukázať. Tu radšej ne. Prečo? Viem. Ale nehanbi sa. Slovensko! No vidíš, že vieš, výborne. Ideme sa pýtať ďalej, dievča.